Takže zdravím všetkých. V tomto videu by som sa rád povenoval problematike tzv. Diety liečivých rastlín alebo diety učiteľských rastlín, po španielsky dieta de las plantas maestras. Je to vlastne špeciálny liečebný proces, pomocou ktorého sa dajú vyliečiť veľmi ťažké choroby, s ktorými sa vlastne naša moderná medicína nedokáže pomôcť. Vlastne tieto špeciálne diety môžete podstúpiť v Južnej Amerike. Je tu špeciálna tradícia, čomu sa hovorí amazonské liečiteľstvo alebo curanderismo amazonico po španielsky, kedy vám dá špeciálne vytrenovaný liečiteľ rastlinu, ktorú vy vypijete, a tým, že ju vypijete, začínate ako keby túto liečebnú dietu. Počas tejto liečebnej diety máte isté reštrikcie, či už sociálne, alebo čo sa týka jedla. Ono to nie je dieta, ako ju poznáme v Európe. Povedzme, že niekto si povie, že som na diete, že nejem čokoládu, som na diete. Ono je to trošku taký superset našej diety, pretože vy nielenže nejete niektoré jedlá, ale taktiež by ste sa mali sociálne dištancovať. Najlepšie, keď zostanete proste niekde izolovaní, buď niekde v pralese, alebo môžete aj vlastne vo svojom byte. Väčšinou, čo sa týka liečebných diét, budeme sa hlavne venovať liečebným dietám, lebo existuje aj tzv. Tréningové diety, kedy sa učíte byť liečiteľom. Vlastne v tomto systéme amazonského liečiteľstva sa všetko rieši cez diety. Neviem, či niektorí určite poznáte ayahuasku, to je vlastne frontman tohto amazonského liečiteľa, lebo je niečo, čo je vidieť, ale vlastne táto ayahuaska, dalo by sa povedať, že z väčšej časti nelieči, že z väčšej časti liečia tieto diety buď tou dietou, ktorú postupujete vy, alebo vlastne liečiteľ používa diety počas tejto ceremonie, ktoré on predtým podstúpil, a vďaka ním má liečivé schopnosti, vďaka ním vás naplní energiou, ktorú potrebujete na to, aby ste sa vyliečili. Takže v tejto liečebnej diete nejete v podstate poväčšinou, záleží na stave, ono je to dosť individuálne, ale tak poväčšinou sa nie je olej na tie jedlá. Cukor a sol sa väčšinou môže jesť. Dalo by sa povedať, že sú niektoré jedlá, ktoré môžete jesť. Keď ste napríklad tu v Peru, tak vám hlavne dávajú kura s rýžou, vlastne kura, rýža, zemiaky, juka, istý druh ryby, vajcia, ovoz, a to je skoro asi tak všetko. Ovocie, niektoré papaja sa nemôže, ale väčšinou ovocia sa môže, a väčšina zeleniny tiež. Ale takto, to je taký všeobecný výsek. Ono je najlepšie vždycky počúvať svojho liečiteľa, čo vám povie, aké sú reštrikcie. Ja vám to môžem takto iba opísať vo všeobecnosti. Ale povedzme to kura s rýžou, kura so zemiakmi a istá ryba, tak to si myslím, že sa používa všade, pretože každá táto rodina liečiteľov sú väčšinou rodiny, ktoré si tieto liečiteľskú tradíciu predáva z generácie na generáciu. No a potom sú tam sociálne reštrikcie. Keď vám tá dieta sa špeciálne otvára, väčšinou je to pomocou liečebného ikara, ktoré sa vloží do rastliny a do vás. A vy tým, že tú rastlinu prvýkrát vypijete, tak tým vám ako keby začala dieta. Už keď je v nej ikaro v tej rastline, a keď vo vás to ikaro je, keď ju
vlastne prvýkrát vypijete, tak vtedy ste vstúpili do procesu diety. Vtedy, keď ste už v tomto procese diety, tak je človek ako keby energeticky otvorený a necháva ako keby tú rastlinu, aby vás viac penetrovala, hlbšie sa do vás dostala a nie len penetrovala tými svojimi látkami, ktoré v nej sú, ale aj vás naplnila určitým typom energie. No a práve preto sú tam tieto sociálne reštrikcie, to jest jedna z najdôležitejších sociálnych reštrikcií je sa nepribližovať k ľuďom, k ženám, ktoré menštruujú, ktoré mali pôrod pred pár dňami alebo pred pár týždňami a vlastne ľudia, ktorí mali sex, pretože títo ľudia majú v sebe isté energie, ktoré sú veľmi silné, ktoré ako keby vám tú dietu alebo ten čistý energetický stav môžu prerušiť. Keby sa vám toto stalo, tak treba vždy kontaktovať liečiteľa, on vás vlastne dostane znova do čistého energetického stavu. No a práve preto by ste mali proste zostať niekde v izolácii, zostať doma, nerozprávať sa s ľuďmi, ktorí nie sú na diete, to tiež, pretože títo ľudia majú úplne iný energetický stav ako vy. Vy si musíte udržovať vlastne tento čistý energetický stav, preto by ste sa mali rozprávať iba so svojím liečiteľom alebo s druhými ľuďmi, ktorí sú na diete, pretože nemajú podobný čistý energetický stav. No a vlastne vďaka tomuto energetickému stavu tá rastlina vás naplňa touto energiou, ktorú vy by ste mali podporovať s tým, že sa budete cítiť dobre. A tým myslím, že by ste nemali v sebe mať žiadne negatívne emócie. Najlepší stav je vlastne plný kľudu a plný lásky. Pretože tieto pozitívne emócie, vlastne emócie založené na láske, ako keby vám spriepustňujú nervový systém. A vlastne keď napríklad sa cítite nejakú negatívnu emóciu alebo emóciu založenú na strachu, tak vtedy ako keby do toho svojho nervového systému alebo energetického systému vnášate veľkú rezistenciu. Ako keby tá rastlina sa do vás nedostane tak hlboko. A je tam potom ešte ďalší aspekt. Vlastne toto liečiteľstvo pochádza zo základnej premisy, a to je premisa animizmu, že všetky veci, živé či neživé, majú v sebe svojho ducha, dá sa s nimi komunikovať. Z toho vyplýva, že vlastne táto rastlina má tiež za sebou istú inteligenciu. Oni tomu hovoria, že tzv. Rastlinný džin, ktorý sa dá, ako keď ste viacej ako keby vytrénovaný, tak sa dá vidieť, alebo počas ayahuaskovej ceremonie sa dá vidieť, že ten džin je okolo vás sleduje a vás ako keby lieči doslova. Pretože predsa len z tejto premisy vyplýva, že existujú určité inteligencie nielen tých rastlinách, ale aj vlastne okolo vás, s ktorými sa dá komunikovať. No a vlastne vy tým, že sa cítite veľmi dobre, vy ako keby aktívne cítite veľmi dobre, tak vy nechávate tomu džinovi voľnú cestu, aby vás vyliečil čo najrýchlejšom čase. Pretože už keď prídete sem do Peru alebo dietujete v Európe, tak to je asi najdôležitejšie, aby tá dieta mala čo najrýchlejší účinok, aby vás vyliečila v čo najkratšom čase. Pretože kvôli tomu ju vlastne robíte a predsa len táto dieta, postupovať tieto reštrikcie nie sú zrovna najpríjemnejšie. No a vlastne je veľmi dobré, to asi najviac urýchlite tým, že najideálnejšie je, keď istý čas venujete denne, povedzme najlepšie je to pred spaním, vtedy keď človek si ľahne a ako keby zaspáva, zavrie oči, tak vtedy sa ako keby aktívne cítiť dobre. Pretože my, Európania, sme zvyknutí sa cítiť dobre, keď sa nám dejú dobré veci okolo. Keď sa nám dejú veci, ktoré sa nám páčia, tak sa cítime dobre. Lenže
tuto je to trošku naopak, že keď ste v tejto diete, tak ako keby platia iné pravidla. Ste viacej otvorení energiám, čiže vy keď sa aktívne začnete cítiť dobre, aktívne vyvolávať v sebe pozitívne emócie, to je niečo ako práca, niečo ako keby mentálnym svalom vytvárate proste pozitívne emócie, tak vtedy sa vám začnú diať vlastne dobré veci, to jest, že sa začnete o mnoho rýchlejšie liečiť. Tak povedzme, že pred spaním je to najlepšie si ako keby, keď si zavrete oči, tak vtedy je najlepšie sa cítiť dobre. A ono je to dobré si aj nechať proste na takúto meditáciu čas aj počas dňa. Ono najideálnejšie, keby ste sa aktívne cítili dobre vlastne celý deň a vtedy nechávate ako keby tej rastline čo najlepšie podmienky na to, aby vás čo najrýchlejšie vyliečila. No a proste táto dieta väčšinou, aby mala zmysel, väčšinou sa dietuje vyše mesiaca, povedzme. Normálny človek, záleží na to, ako je človek chorý, keď napríklad má rakovinu v terminálnom štádiu, už keď vás pošlú z nemocnice domov, že chodte sa rozlúčiť so svojou rodinou, že my vám tu nepomôžeme, tak také diety trvajú väčšinou okolo tých 4 až do 6 mesiacov, ak nie viac. Lebo vtedy už keď má človek napríklad metastázy po celom tele, ono to niekedy býva 50/50, ale to záleží, že či sa teda vylieči, či nie, ale to záleží aj hlavne na liečiteľovi. Či ten liečiteľ je naozaj silný, či má dostatok diét, či dokáže pracovať s týmito energiami tak, ako by liečiteľ mal. Ono je najväčší problém, že v tomto fachu neexistuje regulácia. Proste vy keď prídete do Peru a hľadáte tu šamana, tak väčšinou každý na ulici vám povie, že on je najsilnejší šaman a nepozná nikoho silnejšieho, než je on. No a to je ten problém. Ono väčšinou by ste mali hľadať si šamanov podľa ľudí, ako čo tam už boli a čo sa z niečoho napríklad vyliečili, že majú výsledky. Tak to je asi najlepšie. Ďalšia vec, reštrikcia, jedna z najdôležitejších, čo sa týka jedla, je nejesť žiadne bravčové, pretože bravčové má v sebe veľmi silnú energiu, ktorá nielen, že vám tú dietu môže zničiť, ale vás môže zabiť. Ono záleží aj, aké rastliny jete, alebo aké ste požili, alebo aké požívate počas tejto diety, ale ako bravčové zjedál je asi najnebezpečnejšie. Potom kačacie mäso, tekvica, čo viac drogy, to je jasné, to je, netreba ani vysvetľovať prečo. A papája. Papája je jedno z ovocí, ktoré je veľmi silné, ono vás môže vám dotrhať tráviaci systém, keď ste takto na diete, pretože jak by som to povedal, tieto rastliny vás ako keby robia váš organizmus o mnoho vláčnejším a tieto reštrikcie vlastne by ste mali dodržovať aj po diete, keď skončí. Vlastne dieta väčšinou sa uzatvára ayahuaskovou ceremóniou, kedy vám liečiteľ zaspieva uzatváracie ikaro, čo sa väčšinou volá, že vám dá tzv. Arkánu. To je, že vás znova energeticky uzavrie a znova ako keby sa môžete vrátiť do svojich životov a žiť ako normálne, ako už vyliečený človek. Väčšinou tieto reštrikcie, čo sa týka bravčového, tak nemôžete 6 mesiacov po diete jesť bravčové, čo je veľmi reštriktívne, hlavne pre nás Európanov, pretože vlastne u nás je bravčové všade prítomné, nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, v Poľsku, v Maďarsku. Sú isté diety, ktoré vám toto dokážu skrátiť. Oni sú o mnoho kratšie než 1 mesiac a myslím, že potom stačí to dodržovať iba 30 dní a potom je vlastne človek proti bravčovému ochránený. Ale ako keď túto dietu nemáte, tak 6 mesiacov bez bravčového, 6 mesiacov bez kačacieho mäsa, potom papája je 1 mesiac po diete a ako drogy už by ste nemali v živote, ale tak to už ako sme slobodní ľudia,
a ako každý je na každém, ako prístupuje k vlastnému zdraviu však. Potom po diete je väčšinou ešte ako keby 3 dní takzvaná perióda, kedy sa máte ešte správať, ako keby ste boli stále na diete, aj keď už môžete začať jesť jedlá s olejom. No a vlastne po týchto 3 dňoch už môžete chodiť von. Ešte ďalšia reštrikcia je, počas týchto 3 dňoch by ste sa nemali ešte približovať k ľuďom, ktorí mali menštruáciu alebo mali sex pred tým. No a ďalšia reštrikcia je, počas 3 mesiacov po diete by ste sa nemali približovať k deťom, ktoré sa čerstvo narodili. Deti, ktoré majú menej než 3 mesiace. A vlastne je to kvôli tomu, že pri pôrode vlastne krv z placenty má veľmi silnú energiu. Neviem prečo to je, ale tak to je. Proste táto energia vás môže ako keby udrieť a zhoršiť vám stav. Vlastne deti po 3 mesiacov, keď sú už staršie než 3 mesiace, už by nemal byť problém. Ale to zase nie je až taký problém kvôli tomu, že väčšina ľudí nevychádza von, keď majú takto mladé deti. No a to bol taký menší také menšie vysvetlenie vlastne, o čom vlastne tieto diety sú, o tom dietnom procese, o reštrikciách. Nie všetko sa dá vyliečiť týmito dietami, sú veci, s ktorými vám radšej pomôže moderná medicína, napríklad zlomeniny, akutné infekcie, ja neviem ešte, proste niečo, čo potrebuje napríklad operáciu, čokoľvek, čo potrebuje operáciu, to by ste s dietami asi moc nevyriešili, napríklad čo sa týka zlomených kostí alebo takto. Ale napríklad veci ako chronické veci, mne veľmi pomohli z reumatoidnej artritidy, kedy som nemohol chodiť a teraz vlastne som znova skoro ako zdravý. Ja neviem, čo som videl. Prišiel jeden chalanisko, vlastne Rus, ktorý žije v Thajsku, tak ten sa tu vyliečil za 3 mesiace z rakoviny plúc. Potom kamarát sa tu vyliečil z chronických sračiek. Proste akékoľvek chronické problémy, ktoré sa vám vlečú, ktoré vám moderná medicína nedokáže vyliečiť, že dokáže liečiť iba symptómy, tak na to je asi najlepšie táto liečebná dieta. Ale taktiež diety sa môžu použiť napríklad ako na nájdenie si životného partnera alebo zlepšenie hojnosti v živote. Na to funguje lepšie, ako dosť rýchlo, teda aspoň z mojej vlastnej skúsenosti, na tú hojnosť. No a napríklad traumy sa dajú veľmi rýchlo vyliečiť. Relatívne rýchlo. Záleží od toho, aké sú tie traumy. A vlastne na pacientovi aj o tom, že či je schopný si udržať vlastne pozitívnu myseľ počas celej diety, lebo predsa len keď je človek chorý, a hlavne keď je človek chorý roky, tak ten mentálno-emocionálny stav nie je až tak ideálny na to, aby tú dietu postúpil, a keď ju potrebuje, tak vtedy je vlastne dôležité, aby ten človek si zmenil pohľad na život, pretože povedzme, ja som vlastne bol chorý 20 rokov a posledné roky som bol chorý tak, že to už nebolo proste, jak by som to povedal, bolo to veľmi ťažké, hlavne na mentálny stav, na moje psyché. A tiež keď som vlastne prišiel do Peru, začal som dietovať, tak mne toto nikto nevysvetlil takto polopatisticky. Ja som proste lámavou španielčinou sa musel dohovoriť s liečiteľom a koľko razy som proste nepochopil tieto veci. A vlastne už dietujem 4 roky aktívne a vlastne veľa týchto vecí som pochopil až po niekoľkých rokoch. Hlavne čo sa týka tohto emocionálneho stavu, že človek musí byť naozaj veľmi
veľmi uvoľnený a plný vlastne pozitívnych emócií. A vtedy, keď ten džin tej diety vidí, že ten človek naozaj je takto naladený, tak si povie, že áno, že toho vyliečím, že to nebude problém. Ono niekto by si povedal, že je to placebo, že tým, že sa človek začne cítiť dobre, tak sa mu automaticky polepší stav. Ja neviem, ja som mal proste zapálené skoro všetky veľké kĺby na tele a ako mne to ako placebo neprišlo, ale ja som bol už v tom, že aj keď to je placebo, pokiaľ mi to pomôže, tak to splnilo ten účel a viac nechcem o to. Takže tak snáď vám toto video pomôže, hlavne pre tých, ktorí idú teraz buď do Južnej Ameriky, buď do Peru, alebo kdekoľvek a chcú postúpiť túto liečebnú dietu. Ja si myslím, že mne osobne to veľmi pomohlo. Pomohlo to aj veľa ľudí okolo mňa. Videl som veľa vecí, veľa chorôb, ktoré boli chronické a ktoré tí ľudia dokázali vyliečiť. Ten liečebný proces je pomalší, je tam vyžadovaná tá aktívna participácia ľudí, čo je pre nás trošku divné, pretože pre nás ten zdravotný systém je taký, že spravte mi operáciu, potom a na to nemusím proste už nič riešiť, že vy to robíte za mňa, alebo dám si pastilku, zabudnem na problém, lenže o tom to práve liečenie nie je. A čo sa týka hlavne týchto chronických chorôb, tak tam musí byť vlastne toto aktívne zasahovanie od toho pacienta. Liečiteľ je tam na to, aby tie rastliny, aby najskôr vás správne zoskenoval, zistil, čo vám je, vďaka tomu to konzultoval so svojimi liečebnými džinmi, ktorý má on z tých predošlých diét, a oni mu vlastne povedia, že dobre, tieto rastliny, takto ich treba zmiešať, vlastne celú tú prípravu mu vysvetlia, on tú rastlinu pripraví, dá vám to Icaro, vy to vypijete počas celej tej procesu diety, on na vás dáva pozor, aby proste tá rastlina bola správne naprogramovaná, aby vedela, čo má robiť. No a na vás je hlavne neporušiť tieto reštrikcie, ktoré sú tam, a cítiť sa dobre. Ono je to, povedzme, že je to veľmi smiešné, pretože povedzme, že človek má vleklé depresie a príde sa tu liečiť s týmito depresiami a teraz vám niekto povie, že a teraz sa cíti dobre. Že je to tak jednoduché. Pre toho človeka to nie je jednoduché, ale povedzme, že počas toho liečebného procesu môžete mať viacero ayahuaskových ceremonií aj počas diety, kedy vám vlastne šamani spievajú a vlastne počas toho ayahuaskového opojenia vám nielen liečiteľe, ale aj rastliny ukážu, ako sa cítiť dobre, ako keby vás inšpirujú istým pocitom, a vtedy je dôležité ten pocit si zapamätať a toho pocitu sa držať, ako keby ho v sebe vyvolávať neustále, pretože povedzme, že v tomto prípade človek, ktorý má vleklé depresie, povedzme roky, tak on už v podstate ani nevie, jak sa cítiť fajn. Alebo veľa, čo som si všimol, že veľa ľudí nedokáže ani si predstaviť, čo je to naozajstný plný lásky, plný stav. A vlastne, že to v živote nezažili. A teraz im niekto povie, že rob toto, a oni to v živote nezažili, tak práve od toho sú dobré tieto ayahuaskové ceremonie, že vám tie rastliny alebo tí liečitelia vám ukážu ten stav, že takto je to vlastne, takýto láskyplný stav v sebe dokážete vytvoriť, a už keď je to vo vás, tak si to hlavne vtedy, keď ste v tej ceremonii, tak si to hlavne veľmi silno zapamätajte a tento stav tohto sa držte počas celej diety. Je to ťažké, je to, dalo by sa povedať, ako normálne cvičenie, ako keď idete robiť kliky alebo drepy alebo niekde behať, že vyžaduje od vás, aby ste to úsilie tam vložili, ale keď ho vložíte, tak sa vám to 100-násobne vráti vlastne v pevnom zdraví. Ale táto dieta, aj keď tá rastlina je naprogramovaná na istú časť vášho tela, tak tá dieta vás vždycky čistí holisticky a lieči holisticky, pretože vlastne tento systém je založený na to, že sa na človeka pozerá ako na celistvú bytosť. Aj keď vás lieči viacej v istej časti, tak vás vlastne lieči vo všetkých častiach. Aj keď niekde viac, kvôli tomu, že je naprogramovaná na tú vec, tak vás automaticky lieči vlastne vo všetkých častiach. No a ja si myslím, že veľa
dôležitých vecí bolo povedaných. Myslím, že ma veľa vecí ďalších napadne už keď dokončím toto video. Ale napríklad keby ste mali nejaké otázky k tomu, tak to napíšte do komentu pod video a buď vám píšem tam, alebo spravím ďalšie video a zodpoviem vám ďalšie otázky. Dobre, tak vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.